Meditácia Ľubomíra Stančeka. Lekár lieči, Ježiš uzdravuje. Sotva sa medzi nami nájde niekto, kto by necítil určitú ťarchu a ľútosť, keď retrospektívne hodnotí niektoré skutky svojej minulosti. Možno sú to problémy osobné, špecifické, ktoré nás ťažia už niekoľko rokov, ba ešte i dnes. Evanjeliu čítame, ako sa topil Peter apoštol. Zakolísal sa vo viere, ktorá mu bola daná pri Genezareckom jazere, na mieste, ktoré sa v dnešnom Izraeli volá Tabga. Tu Ježiš rozmnožil chleby a ryby, aby sa ľudia nasýtili, a rozšíril aj ich vieru. Túto vieru si odnáša Peter i ostatní apoštoli. Potom na loďke idú domov do Kafarnauma. Peter s ostatnými apoštolmi je nadšený a plný viery. Oslovený Ježišom, ale ešte stále slabý pred diablom. Tento démon minulosti topí častokrát aj mňa. Aj sa spovedám a príjmam sviatosti, hlavne sviatosť oltárnu, ale to trápenie mám neustále v sebe. To preto, lebo som sa ho ešte nezriekol. Nevyplul som to, čoho sa bojím. Nevyplul som ešte démona strachu, úzkosti a vlastného ja. Utekám a trápim sa, ničím seba aj ostatných, lebo som sa nezriekol svojej minulosti. Ale prečo stále cítim tú bolesť? Nezriekol sa diabla a ten ma chce utopiť vo vlastnej minulosti, v neprijatej prítomnosti a zahmlenej pravde o mne. Ten ma ničí. Potom choď na generálnu svetu spoveď, vyznaj tam svoju hriešnu minulosť a zriekni sa jej. To je spôsob, ako dosiahnuť pokoj. Psychiater raz bohoslovcom na prednáške povedal: zo skúsenosti svojej mnohoročnej lekárskej činnosti v oblasti psychiatrie môžem povedať, že 90% liečených pacientov nepotrebovalo a nepotrebuje psychiatra, ale dobrú svetú spoveď. Ak pociťujeme nepokoj zo svojej minulosti, prípadne z neprijatej prítomnosti alebo pravdy o sebe, ktorej sa bojíme, treba sa toho v pokore pred Ježišom zrieknúť a vyznať sa, lebo diabol nás utopí vo vlastnej hriešnosti. Amen.